Mestskému úradu Žarnovica bola doručená žiadosť o zmenu územného plánu formou doplnku číslo 7 spoločnosťou FLR Invest so zámerom vybudovania revitalizácie devastovanej zóny Pozana v meste Žarnovica. Spoločnosť je majiteľom pozemkov a stavieb nachádzajúcich sa v tomto areáli a zároveň bude financovať celú prestavbu a výstavbu areálu, ktorý dlhodobo neslúži svojmu účelu. Po schválení zmeny územného plánu mesta Žarnovica v predmetnom území spoločnosť plánuje vybudovať novú mestskú štvrť s funkciou bývania a občianskej vybavenosti, vybudovať bytové domy s počtom bytov približne 350 bytových jednotiek všetkých kategórií do vlastníctva ich majiteľov a nájomných bytov, prípadne bytov aj s podporou štátneho fondu rozvoja bývania v závislosti od dopytu občanov. V areáli sa plánuje vybudovať obchodná zóna s predajnou plochou približne 5000 m štvorcových, parkoviska pre návštevníkov a obyvateľov bytových domov a prístupové komunikácie. V novej zóne vznikne verejný priestor s malým námestím a s malým parkom. Časť areálu bude slúžiť ako kotolňa, ktorá bude zabezpečovať vykurovanie celej zóny a v blízkej budúcnosti bude schopná prevziať aj funkciu existujúcej kotolne z centrálneho systému vykurovania na ulici Fraňa Krála s dobudovaním prepojovacieho teplovodu. Vďaka tomu bude možné priestor súčasnej centrálnej kotolne vyprázdniť a použiť priestory na iné účely, napríklad na obytné domy. Súčasťou revitalizácie areálu bude aj výstavba komplexnej infraštruktúry, dopravné stavby, voda, kanalizácia, elektrika, teplo, telekomunikácie a plyn. Celý zámer revitalizácie areálu komplexnej bytovej výstavby a príslušnej občianskej vybavenosti s obchodnými prevádzkami, ktoré v okresnom meste chýbajú, bude financovať spoločnosť FLR Invest a tiež budú financovať doplnok číslo 7 k zmene územného plánu mesta Žarnovica. Celý proces výstavby areálu a vypracovanie doplnku číslo 7 bude schváľovať Mestské zastupiteľstvo mesta Žarnovica. Proces spracovania zámeru prebieha v úzkej koordinácii Mestského úradu, Mestského zastupiteľstva a spoločnosti tak, aby realizácia priniesla maximálny úžitok pre ďalší rozvoj mesta Žarnovica. Mestská polícia v Žarnovici informuje občanov tohto mesta, že na základe úspešného projektu, ktoré spracovalo mesto, dôjde k rozšíreniu kamerového systému. Na tomto projekte v podstate je zaujímavá tá skutočnosť, že tento projekt vlastne spolufinancuje aj ministerstvo vnútra a samozrejme podieľa sa na tom aj čiastočnou finančnou úhradou mesto. Kamerový systém bude rozšírený o 7 kamier. V súčasnej dobe pracuje 7 kamier, takže o 7 kamier budeme mať viac. To znamená, že v podstate pokrieme väčšie územie mesta a budeme mať väčšie možnosti ustriehnúť vlastne tú kriminalitu v našom meste. Projekt v súčasnej dobe je už zahájený a vlastne malo by sa to dokončiť vlastne za 2 mesiace. Takže k tomu by som chcel teda uviesť, že vlastne bude takýto kamerový systém rozšírený v našom meste. Pozývame všetkých fanúšikov plochodrážneho športu opäť na ďalšie podujatie, ktoré pre vás organizuje Speedway klub Žarnovica, a to v nedeľu 5. augusta, kedy privítame na našej dráhe týmy z Prahy, Pardubic, Slaného v rámci Československej extraligy. V domácej zostave sa prvýkrát v sezóne predstaví aj Maťo Vaculík. Určite nebude chýbať aj kvalitná poľská posila. Samozrejme naši mladí chalani, proti ním budú kvalitní jazdci zo Slaného, ako Eduard Krčmáš, z Prahy Matej Kús, Jozef Franc, z Pardubic nebude chýbať Václav Milík a samozrejme aj nejaké kvalitné posily zo zahraničia. Všetko vypukne o 15. hodine. Tešíme sa na vás 5. augusta.